Čaute ľudia, som tu zás. Začnem zase Stumble Guys. A no, idem natáčať zase Stumble Guys so Skeletom. Čau všetci. Áno, už som ma pozdravil, je to... Konečne si s ním zase idem zahrať. A... No, tak ideme si zahrať. Môžete dať odber a like. Skeletovi aj na môj kanál by som bol veľmi rád, aj Skeleto. A Skeleto už asi za chvíľku natočí nové video, lebo má tam iba 3 videá, ale sú dobré, takže si to môžete pozrieť. Áno. Aj cez, a teraz už hraj. Super. Aha. Ježiš, to čo som urobil? Tak ja som to asi prehral. Takže ešte som urobil. Enemy. Ty kokos, jasný. Počkej, to ja som bol telefónu. Ty víte? Bol. Dobre, som tam. A ja. Když ja si spadol, už ma to točilo tam a to ma to hodilo do skoro. Okay. Toto video bude asi troška menej trvať. Možno 2 hry. Nejaké ešte... No, nejaké ešte 2, no po tejto, neviem. Dobre, ideme na druhú hru. To som nikdy nehrá, pokiaľ. Dúfam, že ju prejde. Toto som už ja hral. Vyťazka? Taká. Akože podľa mňa je jedna z najťažších. Taká. Ale podľa mňa je jedna z najťažších. Dobre, to idem. Dobre, to prehazím. Veď ja viem šelonko. Čo? Koľko je? Ja viem koľko. Ale no tak. Jo! Ale no tak. Ty kokos, kde ma to pamplo? Nie. Dobre. Teraz si nemáš, či? Ja som už prešiel cez tie tornáda. Hej, cez to som už prešiel. Ježiš. Nie. Dobre. Tryhard. Ok, na pohodu. Ježiš. Dobre. Nie. Spadol. A ja. Nikto nemá. Nie, kde som... Čo? Ja som na to dreva. Nastal. To je kostra. Ok, mám to ako prvý. On to fakt niekde není. Ten na pohodu. Ja tu niekoho strčím. Ok, mám to. No a teraz len na to žuté. Dobre, a teraz? Áno. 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 Do para. Čo si urobil? Prečo si všade dával double jump? To nesmieš. No. To je postihnutá hra. Prosím, nenadávaj. Áno. Teraz na tú trampolínu, áno. Teraz, áno. A teraz double jump. Yes! Ako posledný zase, ako inak. Ale dobre, dal to. Posledná. Finále. Bol by som rád, kebyže Skeleto dá svoj prvý win. Áno. Alebo ja. Kebyže niekto z nás vyhrá. Dúfam, že sa mi to ako Dúfam, že sa mi to nesekne ako minulé. Ako dlho to losuje. Yes! Dobre. Dobre, a ideme. Hej, ja budem sacať.
Šmykačky mi budem dávať. Šmykačka málo uberá. Tu máš. Ja som sa netrafil zase. No to dúža si bangli alebo čo, ja sa neviem s tým trafiť. Yes! To si vysmieval, som si trafil. Ideš sa mi vysmievať, ideš. Ono tam uniesol toho bambana, chudák. Toho treba zhodiť. Ten Nikolás to má. Nie, to ja som to nedal, ty kokos. Tak ja sa spektajte, no možno to vyhrám. Možno. Skoro som to dal. Nevadí, som zlé. No, to preskočíš. No, dobre. Dohrajte. Nie, ja som to skoro mal, to bola taká tesnotka. Teraz double jump iba do toho si mal dať. Yes! No dražte, čo sa stalo? Môj prvý win! Áno, Yes! áno. Yes, krásna. Krásna. Iba troška šťastie, iba troška. Prvý win. Áno. Super. Dobre, ideme ďalšiu. A som vám skoro dal, ja neviem ako som to nedal, ale čo on to dal? Skoro toto dal. Skoro toto dal. Podľa mňa ešte niekto z nás vyhrá. Ešte. Dneska uvidíme. Tu ma pomôcť nemám rád. Ani ja. Mám. Chcem niekto šmýkačka. Muhamedka, ja. Mohamed Salah. Ja som tu druhom. A ja. Invisibility. Mám to. A ja. Super. Konečne. Aha. Dúfam, že bude nejaký Bulk Dash alebo Laser Tracer, som dávno nehral. Nie takéto blbosť, toto tak nemám rád. To ja som nehral. To je strašná blbosť. Koľko som skoro zomrel. Poď, ale. Dobre. To čo je? Tam to hodil nejaký banán, čiže to hodil. To ide. To mám znásilnil. Nie, kde sa to padlo? Ja som poď dole. Nie! Ty kokos, ja som robil nejaký... No toho, že nemá tačan teraz. To bol takto na zvládnutý. Ty kokos, to čo? Mňa to úplne odpálilo. Ja to mám. Ja nie, lebo mňa to úplne odpálilo. Môžete to dať. Kde to si? Dáš to, prosím ťa, Luka. Vidíš? Nie. Nie, Lukáš to nedá. Nie. Kokos. Tak daj začal strik, vlastne už je v finále. Je finále. No tak ma podraj, spekej tomu. Ty kokos, mňa to tam dvakrát odpálilo. Úplne niekde preč. Stáva sa, nevadí. No, stáva. A je to štierka. A to je najlepšie. Škoda, že tam nie som ja. Môžem prežiť a dokončila tak
tá kráľovná, tento Mohamed, tak ono má niečo. Neviem. Také srdce zmrazané, ale niečo také. Ja ťa môže uniesť. No. Čo robí? No. Hotspot. Bombardiro krokodílu. Dobre. Ty kokos, videl si to? Dawaj. Dobre. To má pani kofie. Bla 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 bla. A on ešte nezomrel. Tryhardina. Tryhard. Už zomrel jeden. To bol 3. Dvaja zomreli. Prestaň klamať. No, to dáš. Teraz tam. A teraz tam. Áno! A ten ninja to dal. Benfica. Počím, on hražal prvé miesto teraz. Davaj. Nie, on to má. Nechaj ma vyhrať. Nikto. Aj teraz to ty. Nechaj ma. Mach sa chytiť, ja to vidím. Áno. No tak. Nie. Už koľko hráte? No, nikto. To neviem. Nie, on ma naháňa. Bombardíro to tam. Boneka Ambalab. No, dávaj. Áno. Nie, ako to dá? Nikto. Akurát. Nechaj ma! No jasné. To je tak nehra. Moje schopnosti. Ja ich vôbec nemám, hej, ale tak. My sme to dlho hrali. Máme ešte jednu hru, ak skončí video. Čo? Máme ešte jednu hru, ak skončí video. Prečo? Je to 2? Nie, jedno. Prečo? Lebo. Dobre. Asi budeme nejakých zase 15 minút. OK. Tak už toto je posledná hra teda. Tak som povedal, že to bude troška kratšie, ale aj tak to má 15 minút. Koľko? Poďka. Zase. Dobre, tak a teraz idem to aspoň ja vyhrať túto hru. Boneka Ambala. Bandito bandito. Bandito bandito. Bandito bandito. Máš to? Dali sme to obidvaja. Pokračujeme. Môžete napísať aj nejaký komentár, ako hru si môžeme na budúce zahrať. Presne tak. Alebo... No tak. Čo je? Super Waterpark. To už je na jedného dobré. Som si lakol. Jo, ja som skoro. Poď. Boď.
Čo? Ja som myslel, že si zomrel, si dal neuvediteľné. Boneka Ambalabu. To čo bolo? Videl si to? Nie. To je vyhnuté. Ale mne to zase zhodilo. Ale. Boneka Ambalabu. Ja som asi prvý. Budú kamene. Nie. Dobre. Nie. Dobre. Nie. Dobre. Mám. Nie. Dobre. Dobre, mám to. No to za chvíľku mám. Skryl to. Poď, už len traja, už len. Dáš. Bum. Yes. Asi to. Ako posledný asi. Nie. Predposledný, to prestan klamal. Ale tak to je strašne moc. Idem si pre výhru. Dobre. Ak ty zase vyhrá Skelton, tak nebudem môcť. Yes! Nie, to neviem moc. Yes! Prestaň Lukáš. Ty prestaň. Ja prestaň Hakanus. Hakanis. Boneka Ambalabu. Zabíjaj, že? Hej, nebo sa. Oni teraz budú stať na hlavne. Nie! Pusti ho! Mám strašné lagy. On ma zase tam dá... To je... Prečo ma zase umie? Ja by som ho tak... Prečo ma zase... Dúfam, že zomrel aj on. Však zomrel aj on. Yes! Tak mu treba tomu... Ježiš, ja by som ho... On ma musí uniesť. Prosím ťa, vyhraj to aspoň ty. Bo títo neschopní ľudia. Joj. On na nich nerví. Už on na nich nerví. Dobrý. On ma tam zobere. Dá tam srdiečko, zobere ma. Hodí ma do laserov. No, to je v pohode. Áno, vyhral som. Kokos. Scott asi zapal svoj prime. 2 výhry, či 3? 2. Co je? Dobre, toto bola teda posledná hra, skoro 20 minút a som povedal, že to bude málo. Takže čaute. Takže majte sa.